Ahojte. Dnes si povieme o niečom, čo má každý z nás. O smiechu. Smiech je univerzálny jazyk, ktorému rozumie každý. Nemusíš vedieť po anglicky, francúzsky či čínsky. Keď sa niekto úprimne zasmeje, hneď cítiš spojenie. A práve toto spojenie je prvý dôvod, prečo je smiech najlepšia medicína. Keď sa smejeme, naše telo produkuje hormóny šťastia, endorfíny. Tie fungujú ako prírodné analgetika a okamžite zlepšujú náladu. Smiech je doslova ako tabletka bez vedľajších účinkov, teda ak nepočítame bolesť brucha zo smiechu. Vedci dokázali, že smiech posilňuje imunitu, pretože zvyšuje počet protilátok, ktoré nás chránia pred chorobami. Takže ak sa chceš ubrániť chrípke, možno ti viac pomôže dobrá komédia, než ďalší hrnček zázvorového čaju. Okrem toho je smiech prirodzený nepriateľ stresu. Hladina kortizolu, stresového hormónu, pri smiechu klesá a myseľ akoby stlačila reset tlačidlo. Uvoľňuje sa aj krvný obeh, cievy sa rozširujú a srdce pracuje s väčšou ľahkosťou. A ak by ti to nestačilo, smiech dokonca spaľuje kalórie. 15 minút smiechu denne spáli približne 40 kalórií. To je malý kúsok čokolády bez výčitiek. Ďalším darom smiechu je jeho schopnosť spájať ľudí. Ten, kto sa smeje, pôsobí sympatickejšie a prístupnejšie. Smiech buduje priateľstvá, posilňuje vzťahy a vytvára spomienky, na ktoré sa nezabúda. Každý z nás má skúsenosť, že po rokoch si najlepšie pamätáme práve veselé príhody. A to je dôvod, prečo by sa smiech mal stať každodenným rituálom. Ako na to? Pozri si vtipné videá. Stretávaj sa s ľuďmi, ktorí ti dvíhajú náladu. Čítaj komiksy alebo vtipy a hlavne neber sa príliš vážne. Aj tvoje vlastné chyby môžu byť zdrojom dobrého smiechu, ak im dovolíš. Niektorí hovoria, že smiech predĺžuje život. Možno áno, možno nie, ale určite robí život veselším a kvalitnejším. Predstav si deň bez smiechu. Sivý, nudný, bez chuti. A teraz si predstav deň, keď sa od srdca zasmeješ aspoň 3-krát. Zrazu aj pondelok pôsobí menej strašidelne. Smiech je zadarmo, nepotrebuje recept a nemá dátum spotreby. Jediný problém je, že sa často hanbíme smiať nahlas. Ale prečo by sme mali? Veď práve ten úprimný, hlučný smiech je najzdravší. Ten, pri ktorom ti tečú slzy a nevieš sa nadýchnuť. A to najlepšie nakoniec, smiech je nákazlivý. Keď sa zasmeješ, väčšinou sa pridajú aj ostatní. V miestnosti sa rozšíri dobrá energia a atmosféra sa okamžite zmení. Preto si pamätaj, smiech nie je len reakcia na humor, je to liek pre tvoje telo aj dušu. Čím viac sa smeješ, tým viac liečiš seba aj ľudí okolo. Tak čo, kedy si sa naposledy zasmial od srdca? Ak si nevieš spomenúť, je najvyšší čas to napraviť, lebo ak je smiech naozaj medicína, bola by škoda ju nevyužiť.